milí kolegovia a žiaci, ctení vzácni hostia. Každé výročie je dôvodom na oslavu, ale aj tiež príležitosť pripomenúť si, ako to bolo pred 20 rokmi, keď sa začala realizovať myšlienka vzniku cirkevnej základnej školy v Trstenej. Už bolo to obdobie veľmi zaujímavé a veľmi dynamické, keď po roku 1989, po páde totalitného režimu, cirkev dostala slobodu, tak sa to začalo rozvíjať po každej stránke a tak cirkev sa chopila aj tej svojej úlohy zakladať cirkevné školy, pretože to bola vlastne doména cirkvi od prvopočiatku. Som zainteresovaný od samého začiatku, pretože či som chcel alebo nie, som bol zainteresovaný aj preto, lebo som vykonával funkciu predsedu školskej rady. Vážení hostia, rodičia, kolegovia, milí žiaci. Vstupujeme do nového školského roka 1991-92-93. Dnešný 1. septembrový deň je pre nás všetkých veľkým sviatkom. Aké boli začiatky cirkevnej školy? Začiatky cirkevnej školy boli veľmi ťažké. Obdobie, v ktorom sme začínali, bolo obdobie, keď začínalo vlastne cirkevné školstvo. Pretože sme bojovali o každú stoličku, o každú handru, o každú pomôcku, o každú metlu. Keďže sme sa delili so štátnou školou o priestory, o materiálne zabezpečenie tejto školy, o toto bolo ťažké. Pomáhali nám takí obetaví ľudia, ako napríklad pán Kubek, pán Zemančík, pani Fedoráková a mnohí ďalší rodičia. Čo ťa trápi? Som rodič, otec 3 detí, živiteľ rodiny. Nie je to vždy jednoduché a ľahké. A teba, dieťa moje, čo trápi? Mám problémy s učením. Mama vraví, uč sa, vraj, aby s teba niečo bolo. A učitelia stále len, naučte sa hento, naučte sa tam. Moje dietky, rozumiem vám. Vám, rodičom, aj vám, iným žiakom, a aj vám, učiteľom. Vaše cesty,
na ktorých si každý z vás nesiete svoje kríže, sa stretli. Stretli sa na mieste, ktoré vám dáva možnosť navzájom si pomáhať. Práve škola je tým miestom, ktoré vás môže spájať. je pre nás tento jubilejný rok požehnaný. Nech naše deti v škole prežijú šťastné a radostné detstvo. Nech vládne porozumenie a vzájomná úcta medzi rodičmi a učiteľmi navzájom. A nech pod záštitou všemohúceho Boha naša škola aj naďalej žije a prekvitá. Pri tomto jubileu chcem poďakovať všetkým tým, ktorí dostali túto školu na takú úroveň, na akej je. Chcem poprosiť všetkých rodičov,
aby prekonali predsudky voči cirkevnej škole. A chcem popriať všetkým, ktorí túto školu vedú a v budúcnosti budú viesť a deti učiť a vychovávať, hojnosť darov Ducha Svätého, mnoho síl, zdravia, odvahy a elánu a tiež lásku k svojmu povolaniu. Ak nebudete mať lásku k svojmu povolaniu, nebudete učiteľmi, ale iba remeselníkmi. Potom budeme môcť byť hrdí na túto školu. A na záver, ako prejav vďaky za prácu súčasným pedagógom, ale aj tým pedagógom, ktorí tu pracovali počas uplynulých 20 rokov, si dovolím v mene poslancov Mestského zastupiteľstva v Trstenej, ale aj v mene svojom ozdovať pamätnú listinu pri príležitosti 20. výročia vzniku základnej školy Rudolfa Dillonga v Trstenej.